Ahoj, princezna. Moja radíku. Si pripravená stráviť peknú rodinnú nedeľu? Bohužiaľ, áno. Tak sa tvár normálne, he? Ale ja nemám na výber, maličky. Dobre. Vieš, je veľmi náročné stráviť deň s tebou. S Miou Kolučiovou. Nie je to ľahké. Áno. Nie. A nebude to tak, že v kútiku duše umieraš túžbou stráviť celý deň v mojej spoločnosti. To by si si prijala ty. Nerozčuluj ma. Nerozčuluj ma, miláčik. A ty nerozčuluj mňa. Nerozčuluj ma. Pozri, pravdu povediac, ide o to, že pre mňa je veľmi, veľmi ťažké stráviť deň v spoločnosti takého vidiečana, ale ja to vydržím. Aha. No, ty to vydržíš. Vydržím to, lebo aj keď sa budeš veľmi snažiť, tak ti to nebude na nič, lebo večer idem von s Gastonom. Ó, taká je pravda. Aj. Ahoj! Ako sa máš, krásavica? Dobre, a ty? Dobre, už ideš? Áno, už idem, ale budeš mi veľmi chýbať. No, no. Počuj, pohni kostrov, Peter nás už čaká vonku, dobre? Pohni si. Ticho. Aj ty mi budeš veľmi chýbať. Aj ty mne. Áno? Áno. Večer ťa čakám. Aj ja ťa milujem. Je odporný, počul no. si to? Dokedy budem čakať? Á, pusti ma! Gaston, pusti ma! Gaston, kde si? Potrebujem ťa. Mia. Mia. Čo sa deje? Mám ti dať za ucho, aby si ma už na budúce tak nevystrašil? Nie, počkaj. Pozri, teraz nie. Teraz sa nehádame. Prečo? Máte stretnutie sedliakov? Mám stretnutie s osobou, ktorá vie všetko o Gastonovi. Alebo ako sa volá ten chlap. Dobre, ty naozaj nerozumieš, že o ňom nemôžeš zistiť nič zlé, alebo čo? Potom sa nemusíš báť. Super. Miguel, počkaj. Čo? Počkaj. Čo je? Môžem ísť s tebou? Môžeš. No, pomôže. Idem. No tak, pani. Opatrne, máte čas. Ďakujem. Nemáte za čo. Dobre, ty platíš. Opatrne. Ste v poriadku? Áno. Aha. Áno. Počula si, že ty platíš? Áno. Fajn. Opatrne. Hneď už idem. Dávajte si pozor. Opatrne. Tá slečna vám zaplatí. Áno. Ďakujem. Za málo. Ste v poriadku? Ponáhľajte sa, nevidíte, že tu čakajú ľudia. Už idem, prepáčte, pekný deň. Á, čo je to? Váš autobus je veľmi moderný. Kam mám dať tú kartu? Tu sa ale neplatí kartou, slečna, musíte zaplatiť v hotovosti. Aha, no dobre. No tak, ja stáci nechcela naozaj platiť. A čo je na tom? Ja neviem ako. No, prepáčte, hneď to bude. A koľko to je? Choďte, pozrite sa, aký tam je, slečna. No koľko to je, ani to nevieš? 7 pesos. Ďakujeme. Postúpte do vozidla, prosím. Ako ti to mohlo napadnúť? Nechaj. Čo by si chcela, aby som robila? Ja na toto nie som zvyknutá, nie som ako ty. Tak ďakuj všetkým svetým, že nás tam odvezie za 3,50. A mohol by si mi vysvetliť, kde je to tam, lebo ja tomu nerozumiem. Pôjdeme za osobou, ktorá nám vysvetlí všetko o synovi La Cobry. A to je kto? Nevieš, kto je Cobrov syn? Nie, au. Je to tvoj frajer, Mia. No to ťažko, Miguel. Môj priateľ nemá priezvisko Cobra, volá sa Diestro. A tu sa na mňa každý tlačí. Pozri, ja si myslím, že ten Cobra je jeden z tých ľudí, čo bývajú často v base. Prestan si vymýšľať, dobre? Budú ťa všetci počuť. Dobre. Chyť sa! Dobre. Miguel, si si istý, že je to tu? Áno, som si istý, jasné? Ale toto je odporné. Nemáme inú možnosť.
Čo to robíš? Čo to nie je prales do čerta? Zazvon, prosím. A ty vidíš zvonček? Tak ja neviem, čo sa robí, keď niekto nemá vtedy zvonec. Vtedy sa klope, jasné? Ahoj, je niekto doma? Šššt! Šššt! Miguel, toto je veľmi nebezpečné. Zatvor dvere, zatvor dvere. Poďme preč. Daj mi 5 minút, dobre? Možno je tu nejaká stopa. Nie, myslím si, že... Pozri sa na tie stopy, sú všade. Pozri sa na ten hnus, tam sú spomínky. Mia! Nie, môžeš byť Miguel, ticho. Miguel, môže byť na chvíľu ticho, prosím, nechať ma 2 minúty prosím, pracovať. Prosím. Chcem odtiaľ to necháš vypadnúť. Ma pracovať. Nie, idem sama. Sleduj, uhni. A pôjdem odtiaľ to taxíko. Tu robíš? Prišiel som, lebo mi volal LBB, brače. Zabudni na LBB-ho. Kobri tam udal šek, aby odtiaľ to vypadol. Na tvojom mieste by som zmizol. Tu nie si zrejme vítaný, hm? Tak poďme, poďme, dobre? Dobre, uvidíme sa. Jasné, ale už konečne poď. Povedal Kobrita? To je Gaston. Nie. Teda Gaston zaplatil BB-mu, aby sa toto udialo? Nie, nemyslím si, že by toto Gaston urobil. A odkiaľ by mal peniaze? No to je práve to, čo mu nerozumiem. Ak je len správcom školy, odkiaľ má peniaze na všetky tieto veci? No, neviem, čo si mám o tom myslieť. Ja nerozumiem tomu, prečo chodíš s takým človekom, veď ho ani neľúbiš. Poznáš ho vôbec? Čo? Ja neviem. Prečo sa potom hráš na jeho frajerku? Lebo sa o mňa staral. Jemu to robí dobre a mne sa páči, keď sa o mňa niekto stará. Ešte aj v láske si egoistka. Čo? Prepáč, ale je to pravda, nie? Tá, to je jediný to. Spôsob, ako sa to dá urobiť. Jasné, ak pôjdeš, ty, ja idem s Lupitou. Lupita, prosím ťa, niečo ti poviem, lebo sme kamaráti. Ešte sa nechcem, aby tam išiel tento sedliak, len kvôli nemu som sa neučila, pretože mi povedal, že písomka nebude. Prestaň! A písomka je! Aj tak na angličtine nehovoríš samé hlúposti, tak to nejako zvládneš. Vieš čo, ja ti prajem... Prajem ti dávaj veľa pozor šťastia, na tie knihy. No tak veľa dávaj, šťastia na skúške. Bohom šialená. Mia, môžem s tebou hovoriť? Nemám náladu. Dobre. Počuj, nerozprávala si sa s frajerom o tých jeho peniazoch? Lebo som naozaj veľmi zvedavý, odkiaľ berie toľko peňazí, aby si mohol kupovať toľkých ľudí. Chápeš? Nie, okej. Okay. Nemám prečo veriť všetkým tým klebetám, čo sa tu šíria. Nebudem sa ho na niečo také pýtať a už mi s tým daj pokoj, Miguel. Je jeden spôsob, ako zistiť, či je tvoj frajer milionár. Chceš to vedieť? No tak hovor. Požičaj si od neho. Povieš mu, že tvoj otec ti nechcel dať peniaze na tú oslavu a že všetky peniaze si minula na výlete v Kanade. Miguel, on by ti mohol požičať, nie? Ty si chorý. Neurobím to, lebo jedine v takej chorej hlave, ako je tá tvoja, by sa mohlo zrodiť niečo takéto zvrátené. A vieš ty vlastne prečo? Prečo? Lebo si len vidiečan, lebo si chorý. Si blázon. Hovorila si s Gastonom. Desíš ma vidiečan. Tak hovorila si s ním. Áno, hovorila. Pýtala si peniaze? Áno. A? Akože a? Čo sa stalo? No čo by sa stalo, aj tak ťa do toho nič. O, tak si sa mýlil. Čo? Ako mýlil? Nie, čo tým chceš povedať? Že môj priateľ by mi s radosťou požičal peniaze, ale nemá. Nie, to naozaj nie je áno, možné. Áno, je to možné. Zmýlil si sa, chlapče. Takže ťa poprosím, aby si sa viac neplietol do môjho života. Ďakujem. Upokoj sa a teš sa, nebuď smutný. Jasné. Dobre? Bye. Sedliak! Tak prečo budeš mať oslavu narodenín, a? Môžeš mi dať teraz pokoj? Nechceš si pripustiť, že Gaston je špinavec, klameš samu seba? Gaston je môj frajer, jasné? Nie je to žiadny špinavec. Nepamätáš si, odkiaľ má tie peniaze? Daj mi už pokoj, Miguel, ja mu dôverujem. Ty niekomu dôveruješ? A
musíš kvôli nemu klamať. Najhoršie na tom všetkom je, že ty klameš, Mia. Už odíď, dobre? Prosím. Ako som len mohol byť s tebou? Si zbabela a rozmaznaná. Naozaj. Blbec.